týmto pustým hradom veľmi súvisia všetky tie poznatky, ktoré máme z histórie a ktoré teda nás aj učia možno do budúcnosti o našom zvolene. A teda v súvislosti s tým bola pripravená nová publikácia o najnovších posledných výsledkoch výskumu, ktorú teda spracoval kolektív autorov zastúpených pánom Janom Beliakom, pani Noemi Beliak-Pažinovou a pánom Michalom Šimkovicom. No a ja ešte poprosím o chvíľku strpenia, aj keď viem, že už je to veľmi ťažké. Ešte teda možno len stručne o tejto publikácii, čo prináša, aké témy otvára. Tak, ja sa teším, že máme možnosť časových úsekoch aj zhodnotiť výsledky vedeckého bádania, ktoré vyplývajú z nášho archeologického výskumu, jednak na Pustom hrade, ale aj na hrade Peťuša v katastrii obce Ostrá Lúka. Vítam týmto aj pána starostu Juraja Jeloka. Aktuálne aj prebieha letná škola archeológie pod vedením mojej manželky a vedúce katedry archeológie Noemi Beliak-Pažinovej na tomto tajomnom, málo poznanom hrade a znova našli nové zaujímavé veci. Ja som rád, že tie nami získané informácie vieme týmto spôsobom odozdať širokej verejnosti, že tie nálezy, ktoré vykopeme, neskončia v našich depozitoch, ale sú k nahliadnutiu aktuálne v výstavnej miestnosti v Starej Radnici. A od 13. septembra sa vo zvolenie uskutoční veľmi pekná veľká výstava Dedictvo Karola Veľkého, kde budú opäť vystavené najkrajšie nálezy nielen z Pustého hradu. Nie je to náhoda, pretože aj tú výstavu, aj túto populárnu vedeckú knihu venujeme zvolenčanom, zvolenú všetkým návštevníkom a zvolenú aj preto, že tento rok má narodeniny a slávi 775. výročie od obnovenia mestských privilégií. Bolo tak 28. decembra v roku 1243. Obrovský kus práce na Pustom hrade každoročne odvádzajú študenti a aj nezamestnaní v rámci projektu Zapoja nezamestnaných do obnovy kultúrneho dedičstva. Patrí za to veľká vďaka, lebo bez ich mravenčej práce za každého počasia by sme potom nemohli zúložiť tie vedomosti v rámci takéto publikácie. A veľká vďaka patrí aj Noemi, ktorá sa levým podielom podielala na napísaní tejto knihy. A ja jej teraz odovzdám slovo, aby vám povedala, čo najzaujímavejšie v tej knihe môžete si prečítať. Ďakujem veľmi pekne, ja budem stručná. Vážená pani primátorka, vážený pán župan a všetci, ktorí ste prišli a ktorí máte radi našu prácu archeológiu a históriu, som veľmi rada, že vám môžeme dnes predstaviť túto novú publikáciu, ktorá je, alebo teda obsahuje najnovšie informácie o Zvolenskom Pustom hrade a taktiež o menšom hrade, hrade Peťuša, ktorý ale už patrí ku koloritu pamiatok archeologických, ktoré sa nachádzajú na juhu Zvolenskej kotliny. Hrad Peťuša patrí do katastrofce Ostrej Lúky a na hrad sa viete dostať aj z obce Ostrá Lúka, aj odtiaľto zo Zvolena. V tejto publikácii sme sa snažili napísať všetky informácie, všetky nové informácie, ale písali sme to pre ľudí, pre vás, čiže aby sú tam informácie o dejinách hradu, histórii oboch hradov a o každodennom živote, ktorý sme vyčítali práve z archeologických nálezov, ktoré sme na oboch hradoch vykopali. Takže som veľmi rada, že práve dnes môžeme túto publikáciu predstaviť a budem veľmi rada, keď si ju prečítate alebo prelistujete. Je plnofarebná s mnohými obrázkami z hradu, z histórie, aj s archeologickými nálezmi. Ďakujem veľmi pekne. Ja už som dneska niekoľkokrát povedala, že to je posledná vec a potom zase prišla ďalšia, ale teda naozaj už posledná vec. Treba povedať, že táto publikácia bola vytvorená s podporou oblastnej organizácie cestovného ruchu Stredné Slovensko, ktorú teraz zastupuje pán riaditeľ Jiří Pieč. Takže ešte možno vás by som poprosila povedať pár posledných slov o knihe a potom už ideme na krstenie a ideme na užívanie toho všetkého.
Ďakujem pekne, tak ja s takýmto úvodom to naozaj skrátim, aby som nezdržoval. A naša organizácia primárne podporuje rozvoj cestovného ruchu v regióne a práve lokalita Tlustého hradu, ale aj ďalších spomenutých, má svoju atmosféru, má svoju históriu a určite dominantou z hľadiska cestovného ruchu nielen v našom regióne, ale aj v rámci Slovenska, ako sa často môžeme vidieť teda aj z hľadiska zahraničných návštevníkov. A preto veľmi vítam a ďakujem za takúto skvelú publikáciu, taktiež za tento skvelý stánok a ja verím, že to je len začiatok dlhej a úspešnej cesty, ktorá je jednak pre Pustý hrad, jednak pre Zvolen a jednak pre širšie okolie. Takže naozaj všetkým ďakujem a želám všetko dobré. Ďakujeme, takže prisúbili sme ku krstu tejto knihy, ktorá sa teda bude krstiť sutinou vykopanou počas výskumu na Dolnom hrade a každý tou svojou troškou posype, aby teda naozaj pevne zakorenil túto knihu do nášho vnímania a do našich prezentácií. Nech sa páči. Takže želáme jej všetko dobré, týmto ju vítame do života. No a vám prajeme krásne popoludnie spolu s ľudovou hudbou Hron a Haligonkármi z Podpolania. Krásny deň!